najväčší muž v dejinách, Ježiš nemal sluhov a predsa ho nazývali pánom. Nemal žiadny titul a predsa ho nazývali učiteľom. Nemal žiadne lieky a predsa ho nazývali liečiteľom. Nemal armádu a predsa sa ho králi báli. Nevyhrával vojenské bitky a predsa dobil svet. Nežil na hrade a predsa ho nazývali pánom. Nevládol žiadnym národom a predsa ho nazývali kráľom. Nespáchal žiadny zločin a predsa ho ukrižovali. Bol pochovaný v hrobe a predsa žije dodnes. Jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta a predsa leží v srdciach tých, ktorí veria. Hovoril o láske a odpustení a jeho slová zmenili milióny ľudí. Neponúka žiadne materiálne bohatstvo a predsa ho považujeme za poklad svojho života. Nesľubuje žiadnu pozemskú moc a predsa v jeho mene bezmocní našli silu. Hoci nezanechal žiadne napísané slová, jeho posolstvo zaplnilo nespočetné stránky. V slabosti nachádzame svoju silu, v jeho utrpení svoju spásu. Ježiš, najväčší človek v dejinách, nás naďalej pozýva do príbehu vykúpenia, lásky a večného života. Jeho meno je Ježiš Kristus. Ak veríte tomuto posolstvu, komentujte amen a podelte sa oň s niekým, koho máte radi.